Vychádzajúc z toho, títo ich páni najprv zožerú všetkých vazalov, potom jeden druhého a nechajú na zemi humus, pod zemou. Nezostanú tu žiadne bytosti. Všetci idú na recykláciu, na spracovanie. Takto to vidím ja. A delím sa s vami o tieto poznatky z jemnej úrovne, ktoré sú mi, tak povediac, prístupné na pochopenie tohto procesu. Mimochodom, v tých zjaveniach teraz, keď ste začali hovoriť, som pochopila jednu frázu. Podľa mňa sa tam píše, je to v prvej kapitole, keď, nie v prvej, vo štvrtej kapitole, keď Boh už zobral toho Jána Bohoslava na svoju vesmírnu loď, zdalo sa, že sedí a pozerá sa zhora, čo sa deje na Zemi. A v tej chvíli Boží trón, hovoríme o planete, ktorá sa akoby otvorila. Teraz sa objavujú tie africké trhliny, áno? Otvorila sa a bolo tam vidieť mnohých Božích apoštolov a oni mu kričali, na zabili sme tu kvôli tebe, drahý Bože, prečo ich nepotrestáš, prečo sa nepomstíš za to, že nás bili? A on im odpovedal, počkajte ešte, pretože ešte nie je čas, ešte tam umrie kopa iných a až potom vás, akoby skriesím, znovu vás oživím. Teraz sa mi to už zdá byť jasné, pretože všetci teraz zaliezli niekam pod zem. Aj o tom písali, že 29. apríla a naozaj veľmi veľa z nich si myslí, že tam spadne nejaká vesmírna loď alebo nejaký druh asteroidu. A všetci zaliezli do podzemia. Sedia tam v podzemí a myslia si, že teraz príde nejaký ten ich dobrý boh a všetkých potrestá, zabije a potom opäť skriesí. Ale on neprichádza. Dokonca aj v zjavení sa skutočne hovorí, ja sa vás nechystám zachrániť, budete tam sedieť v podzemí do konca časov a tak ďalej. Myslela som si, že je to vymysel, ale vyzerá to tak, že nie. V skutočnosti sa ukazuje, že nie. Tak pozrite sa, dnes sa stala veľmi dôležitá udalosť. No všetci o tom vieme už dlho, pozorujeme to a čo viac komunikujeme, dokonca tieto veci riadíme. Pochopíte, o čom hovorím. A prečo Pentagon práve nedávno oficiálne oznámil, že sa tu objavili lietajúce taniere, mimozemské lode? Oficiálne to vyhlásil. Rozumiete, o čom to hovorí? O tom, že všetci mali prísny zákaz dávať, vypracovali také oficiálne stanovisko. Viete, ak vás bijú do tváre, ak niekoho bijú do tváre, tak sa treba opýtať, to fackovanie je oficiálne alebo neoficiálne? Aby ste pochopili tú situáciu. Takže teraz použili tento parazitický výraz oficiálne a oficiálne vyhlásili, že prileteli vesmírne lode. A teraz o tom CNN začala vysielať. A potom mi kladú otázky, prečo pre Boha Alexander Nikolajevič všetci títo ľudia, títo nepriatelia teraz začínajú byť takí dobrí? Vysvetlím to. Pamätáte sa, nakreslil som také schodisko. Je tam hmyz, sú tam koščeji, šedí, anunaki, reptilie, aj ten výbor 300, všetky tie reptiloidné anunacké rodiny a tak ďalej. Pričom boli tri také výbory 300. Finančný, ktorý sme zablokovali a nefunguje. Bol som v zahraničí, zablokoval som ho, lebo sme získali funkciu M1. Zobrali sme si ju. Skrátka povedané, predstavte si, že vyššia sila, o ktorej nevedeli, prinútila tento hmyz a všetkých ostatných, no buď vás okamžite dáme do deinkarnácie, najprv do mlynčeka na meso, potom deinkarnácie, alebo rýchlo obnovte sociálnu spoločnosť a spravodlivosť tu na Zemi. Dajte do popredia rod, národ, vlast, človeka, prírodu a tak ďalej. Kam však ísť? Niekto sebou trhol, rýchlo previedli celú situáciu a všetkým svojom v reťazci povedali. Tak rýchlo, rýchlo, obnovte sociálnu spoločnosť. A ako to? Čo si? Títo chlapci tu už sedia bez krvi. Nemôžu bez nej žiť. A prirodzene prestali poslúchať aj šéfov. Predtým boli šéfovia nespochybniteľní, ale teraz ich prestali poslúchať. Preto sa stali tým detailom, ktorý aj teraz zničí. Prečo by sme mali plakať? Jednoducho len zvýšime frekvenciu, zvýšime prúdra. Oni teraz začali likvidovať tých svojich vlastných bastardov, ktorí velia.
Čiže ich úlohou je tento odpad vyčistiť. A teraz sami upratujú tento odpad. Preto už teraz Trump rýchlo, aj keď je to tam v Bielom dome všetko nakazené reptiliami, tak Trump tam začal rýchlo plniť dôležité inštrukcie. A armáda povstala, začali všade oslobodzovať deti. A čo, vari celý ten čas nevedeli, koľko detí tam bolo zhromaždených? Neustále štatistiky nesledovali? To všetko sa dialo. Toto všetko robili oni. Robili to s blikajúcimi svetlami v Rusku aj inde. Všetko prepravovali s týmito špeciálnymi preukazmi, špeciálnymi dôstojníky FSO a tak ďalej. Celé to bolo pripravené. Preto otázka stojí tak, že teraz túto situáciu otočili a začali konať. Aj pápež sa stal pre nich nikto, aj tamtí sa stali pre nich nikto, jednoducho zločinci. Čiže svet sa začal prudko meniť a takto to bude pokračovať aj naďalej, len aktivnejšie, aktivnejšie, aktivnejšie. Našou spoločnou úlohou je, aby človek začal, lenže on nedokáže zrazu prijať také viacrozmerné obrazy, pretože sa ešte nenachádza pod vplyvom tohto, tak povediac, Matrixu, ktorý blokuje jeho vedomie a ktorému vytvára v hlave pokrivené obrazy, aby nemohol chápať, adekvátne premýšľať o týchto procesoch. Všetko je pre neho fyzické, niečo, čoho sa možno dotknúť a predstavuje to nejaký druh porozumenia, alebo ostatné nie. A my ich musíme prebudzať. A to, čo majú, to ich zachráni. A to, čo nemajú, to ich zničí. Toto sa bude diať na Zemi. A teraz, čo všetko sme v tejto hre Bohu dosiahli? Pamätáte sa, počnúť s Černobogom, potom bola hra Bohov, táto Zem prišla pred 1,5 miliardov rokov, bol stvorený človek, boli tu praví rabi. Rabi sú svetlí bohovia. Rab, svetlý boh. Nemalo to nič spoločne s otrokom. A tí, čo predtým nosili také bočné vrkoče, si hovorili rabi, a nie rabi, rabin, rozumiete? Tak to bolo v minulosti. A ako napísala samotná jedna kňažna, keď doviedli toho voľoďu, posadnutého diablom, ktorý spáchal genocídu v Kieve a ktorého volali Červené slnko, tak ona im napísala, že sa nevydá za rabiča, čiže za syna rabina a malky. Svetoslav mal 8,5 roka, keď sa tento Volodia narodil. A ľuďom sa opäť jednoducho klamalo. Skrátka, nájazd, obsadenie, podvod a klamstva, ako zvykle. Teraz celú túto funkciu na Zemi plní služba Mossad. Pretože oficiálne heslo Mossadu je, podvodom a klamstvami si podmaníme celý svet. To je ich heslo. Nech teraz morálni sudcovia urobia, vyniesú nad nimi súd. Dokonca aj nad týmto heslom. A teraz, čo znamená Rus? Už sme si uvedomili, že Sur je Rus, áno? A keď matička zem Sura vstúpila do noci Svaroga, tak sa stala Rusou. Rus mladá. Pamätáte sa, ako sa začínala pieseň? Rus mladá slnko, celý epos je prenesený do piesne. Pretože keď Sura vstupuje do noci Svaroga, začína útočiť na kmene, na čada, deti veľkej rasy, potomkov nebeskej rasy. Oni hovoria, Rus mladá, my ťa ubránime, to je všetko. Obrancovia Rusy, preto tu zostali Súri, aby bránili Rus. Vedome súhlasili s tým, že im odstrihnú, vymažú pamäť, že ich zbavia schopnosti byť božskými a tak ďalej. A že potom ako Fénix povstanú z popola a obnovia tu na zemi svetlo a spravodlivosť. Vychádzajúc z toho, Rus znamená radila znova súšnosť, zrodila sa nová podstata, nový systém, ktorý raz a navždy odstráni všetky chyby, ktoré kedy vznikli, ktoré sa stali s Černobogom. Ak si vezmeme vtáky, ktoré sa zhromažďujú v krdli a riadia sa ako jeden organizmus, ako sociálne vedomie, avšak kontrolu a ich riadenie preberá táto podstata. Dobrá, harmonická bytosť. Nikdy neublíži žiadnemu vtákovi. Hoci škorce alebo iné vtáky lietajú vysokou rýchlosťou medzi železnými a železničnými mostami. Ako to ukazujú v rôznych dokumentoch, ktoré som videl. Ani jeden z nich nezahynie. Nie, všetko prebieha výborne. Avšak ak bytosť podstata nie je harmonická, ak je v nej prítomné zelo pogánne, môže tento krdiel nasmerovať, udrieť priamo do zeme. Rozumiete? Rozbiť ho, zničiť ho. Tomu sa hovorí nadvláda. Tá bytosť prevzala kontrolu zhora. A Rus, to je systém, bytosť, sa prekladá ako rozumom upravlená súšnosť. Rozumom riadená bytosť, podstata. Čiže čo táto bytosť robí? Spája spolutvorcov rozumných. Jedno
vyhodcujú sa v nej všetci, bez ohľadu na ich úroveň. On je slobodný, Boh je v ňom, svaboga dala. Je rozumný a tvorí. A sám dospelý sa má od dieťaťa vždy čo naučiť. A dieťa sa vždy má čo naučiť od dospelého, že áno? Pretože je to všetko v kruhu, všetko je to vo sfére a všetci sa musíme jeden od druhého učiť. Od detí sa treba naučiť úprimnosť, naivnosť, celému tomuto cíteniu, z ktorému sem dieťa prichádza. A dieťa príjma od dospelého skúsenosť, vedomosti, ktoré dospelí nazhromaždili. Netreba tam nič hovoriť. Jednoducho treba byť spolutvorcom, všetci. A to, čo potom dostaneme, nie sú nebesá a nebeská ríša, ale vše nebesie. Rozumiete? A vše nebesie, to je všecelistvosť, kde si každý je rovný, kde sa každý od každého môže niečo naučiť. Od niekoho kráse, od niekoho milosti, od niekoho niečomu inému a zase niečomu inému. Každý niečo nesie a každý spolutvorí bez porušenia hraníc slobody druhého spolutvorcu. Rozumiete, o čom hovorím? V tomto systéme Rusy funguje všerazum. Funguje nebeská celistvosť, nebesia, čiže celistvosť rodu všemohúceho. Ak niekto tvrdí, že dosiahol úroveň všemohúceho, tak sa evolučne zastavil, pretože všemohúci bude vždy, lebo to je váš cieľ v evolúcii a vždy by ste ho mali mať. Ak niet všemohúceho, niet cesty. Všetko. Niet ani teba. Ak je všemohúci, tak je cesta a tak ďalej. A všemohúci je vždy rod. Naši otcovia, dedovia, babičky, pradedovia, prababičky. Ešte jeden veľmi dôležitý algoritmus, ktorý chcem povedať našim ľuďom. Nikto sa nenarodil z Adama Evy. Každý sa narodil z nekonečnosti. Pretože ak sa ohliadnete späť na vaše korene, po otcovi a po matke, tak uvidíte, že vaši predkovia sa vždy zvýšili o dvoch. A to je už zavedený kmeň, zavedený algoritmus. Na to, aby sa objavil jeden predok, treba dvoch. Takže keď to je takto, tak kto vás porodil? Nekonečnosť. Nekonečnosť. Pretože je nemožné zúžiť pyramídu opačne. Pretože každý predok sú opäť dvaja. Každý predok sú opäť dvaja, rozumiete? A ľudia, ako by si nevedeli tieto jednoduché veci uvedomiť a pochopiť ich. Preto vaša pravá ruka u mužov, to je mužský pôvod. A ľava je ženský pôvod. 5, to sú dve duše po 5. A spolu dávajú úplný cyklus, 9. Maliček je hranica. Preto keď spojíte dlane, takto ich dáte dokopy, tak začnete prúdiť tok yin-yang a voda sa stane svetlou. Ako hovorí Svarok, umývajte sa častejšie, umývajte si ruky častejšie, pretože toto je tá svetlá voda, ktorú potrebujete na očistenie vašej tváre, vašeho zovňajšku a všetkého ostatného. Všetko je v našich rukách. Všetko je v tvojich rukách. Ešte jeden veľmi dôležitý bod, ak sa rozhodnete niečo pre seba urobiť. Hovorím to skôr vám ako divákom, pretože je zaujímavé sa s vami rozprávať, pretože je tu niekto, s kým sa môžem porozprávať, ak kto to vníma. Aj naši diváci sú rozumní, ale žiaľ ešte nie všetci vnímajú. Daj Bože im všetkým rozvoja. Takže, existuje taký pojem od kone do kone, čiže od konu do konu. Zdalo by sa, kde je tu podstata? Vy a ja vieme, že máme číslo cyklu, kód vesmíru 9. A ako funguje? Takže máme tu nulu. Všetci nuly odstraňujú. No v skutočnosti nula nie je nejaká prázdna vec. To je kon. A kto vyšiel z konu? Odin. Alebo raz. A hovorí Odin Všeotec. Pamätáte sa? Alebo raz. Prvé slnko. Je toto isté. Prvé vibrácie. Podľa toho, z akého uhla pohľadu to hovoríte, je toto isté. A koho stretol Odin? Devu. Dualita. Čiže deva. A čo je deva? No deva, to je ako mužské v ženskom. Prejavil sa ženský princíp. Čiže prišiel Odin niekde do nejakej novej reality. Celá tá realita okolo neho je deva. Ona ho stretla. Čiže, čo vlastne začali robiť? No, u nás poďme ďalej, ale nie je toto isté. Hovoria nadávky, sprosté slová, no? Všetci sa chichocú, ale nie je to správne. V skutočnosti sú to veľmi vysoké slova. Takže tu už medzi nimi vzniká nejaké trenie, rôzne nejaké tance, rôzne chápanie a tak ďalej. Potom aj priame trenia, ktoré už vznikajú na fyzickej úrovni. A čo sa tam ešte deje? To, čo symbolizuje tretie slnko, niečo, čo to rozsvecuje, nejaký oheň, nejaká práca. No a čo sa potom ešte začína? Čo sa ešte
ešte začína če týriť, zošvornásobovať. Je tam če. Pamätáte sa, viacrozmernosť. Oni týria, krádnu, zbierajú viacrozmernosť. Týriť znamená zbierať, hromadiť. Pamätáte sa, ako som vás zbieral? Áno, áno. Takže zbierajú toto všetko, če týria to. Nahromadili toto všetko a svetlo, oheň a viacrozmernosti zapalujú čo? Peťku. Dušu. Duša sa prejavuje v peťke, v piatej dimenzii. Čiže peť. To je pokoj pozemského nebeského prúdu tvrď. Nebeská klenba. Pokoj pozemského nebeského prúdu tvrď. Tvrď je prejavenie. To je už duša. Všetko sa prejavilo. A čo nasleduje za tým? 6. Duša predtým. Čo je vlastne Kitaj? Čína. V staroruštine to znamená vrchol sťažňa. Ale nemá to nič spoločne s týmito šikmokmi. Pretože oni sami sú Sinajčania. Synkovia. Sina. Volali ich synkovia. Lebo boli malí. Sú synkovia. A oni sami sú produktom Arima. Arima je boh vojny. Boh Rím vojny. Volajú ich Arimovia. Čína ich volajú preto, lebo začali písať Č. Ale v skutočnosti tam Č nie je. Je tam len S. S je duchovná úroveň. Potom ešte budem hovoriť. Skrátka je to tak, že je tam 6. Šestka určuje dušu. V peťke sa zrodila, potom prešla do šestky. Čiže duša sa určila. Potom... A v šiestom mesiaci, do šiestom mesiaca chodí duša spolu s mamou. Ide tehotná mama a popri nej ide bytosť, žiari duša. Ona je vždy popri. V šiestom mesiaci vchádza do tela. Čiže zo začiatku sa tam zjaví žubrienka, rybka a tak ďalej. Všetko toto. Čiže čo robí duša? Táto duša, ktorá sa chce narodiť, berie potrebné bytosti z eterického priestoru a vytvoriť túto biomasu, telo, aby sa evolučne preniesla do ľudského tela. V šiestom mesiaci je už vytvorená a ona sama už vchádza do tohoto tela. Keď tam vstúpila, vzniklo semienko. Rozumiete? Semienko, ktoré vstúpilo do ľudského božského tela. Keď tam vošla duša, čiže sa prejavila, tak vchádza do osy vesmíru a otvorí sa na nej vesmírny kríž. To znamená, že koordinuje vo svojom mene a prepisuje sa podľa vesmírnych súradníc sa tam a dostáva 8, vo semia, semienku vo semienku. To znamená, že sa stala nekonečnou, prepísala sa v nekonečnom priestore, vo večnom a nekonečnom priestore. Potom nasleduje 9. Čo to je? Dajúši jestestvo vedania ja, dajúci charakter poznania ja. Čiže kto to tam vznikol? Už dávajúci charakter poznania ja, pozemského a nebeského prúdu. Čiže to je už, kto vychádza odtiaľ v 9. mesiaci. My píšeme 10. Jednotka 0. Kto vychádza znovu? Odin vychádza. Znovu vychádza Boh, dajúci charakter poznania jať. Vychádza to 10. Dajúši jestestvo vedania jať tvierť. Čiže je to už prejavené. 10, rozumiete? Áno. A čo je potom? Kam potom pokračujete? Opäť do konu. 10. Jednotka a nula. Dostaneme z konu do konu. Rozumiete, v čom to je? Tak je to so všetkým. So zemou, s vesmírom, so všetkými. Je to cyklus. Je to sferický cyklus rodenia rodu, v ktorom sa to všetko zväčšuje. Zväčšuje všade všetkými možnými spôsobmi. Preto. A prečo sa hovorí, že 11 je číslo tvorcu? Prečo? Pretože je Odin, náš Boh, Dajúši, Odi, Nad, Ci, to je pozemská energia, prejavené tvorenie. Odi, Nad, Ci, teda Boga tvorenia, čiže Ci Boga, pozemského Boha. Odi, Nad, Cať, Boga tvrď, pozemského Boga tvrď. Môžem vám to vysvetliť ľahko, to pochopíte. Všetko to už je tvorca. Čiže narodil sa človek, ktorý má cestu tvorcu. Rozumiete? Všetko je spojené s rodom. Táto cyklickosť, chápanie týchto čísel. Čísla, nie cifry. Cifra je tiež potrebná, ale cifra je na to, aby sa vytvárali javné svety. Pretože sú tvorcovia a je tvorče, tvoriaci. Tvorci čerpajú svoje poznanie z obrazov, z jazyka bohov celého vesmíru. To je to tvorčeskoje, tvoriace, to je tvorba. Tvoriaci tvorca, to je už úplný cyklus hotového tvorenia. Tvorivým sa stáva, keď obsiahne nebesa, teda spoločenské vedomie na tejto jazykovej úrovni.
No a výsledkom toho bolo prerodenie všetkého jestvujúceho a všetkého nejestvujúceho, čo je Rusko. To znamená, že v hre Bohov sa konečne vytvoril systém, ktorý nám umožňuje odstrániť akékoľvek spory a hádky, čo nám umožňuje rozvíjať sa len cestou tvorenia. A Rusko zaviedlo kón, podľa ktorého bola mimochodom založená aj naša medzinárodná pokladnica Monetary One, ktorá vlastní celý svetový finančný systém. Všetko zlato na zemi a všetky kolaterálne účty. Nevlastní ich však pre seba, ale pre ľudstvo. Preto, aby vytvorila tento systém a zmotnila ho na zemi. Kon je jeden, je to kon tvorenia. Ja všetkým týmto biznismenom, bez nás manom, čo sú bez nás, čo sú ľudia bez nás, všetkým im hovorím. Chlapi, v tomto kone tvorenia tvorte hoď až do nebies. Tvorte, zbohatnite, koľko chcete, ale podľa konu tvorenia. Ak budete porušovať kon tvorenia, budete mať všetko zablokované. Všetko vám zoberú. Budete zbavení tejto možnosti. Preto buďte takí láskaví, robte a nikdy nikomu nerobte nič zlé. Ani svojim susedom, ani susedným krajinám a tak ďalej. V súvislosti s týmto my teraz zavádzame s vládami krajín takú ideológiu, pretože nemajú iné východisko. Systém u nich nebude fungovať. Systém bude fungovať, umelá inteligencia dostala program kon tvorenia. To je všetko. Tento systém je podľa konu tvorenia založený na pravde. Ak niekto neoprávnene vlastní zlato a tak ďalej, nikdy nebude vedieť uskutočniť žiadnu transakciu. Nikdy sa neuskutoční a nič s tým nebudú vedieť urobiť. Navyše táto energia bude ich smrťou. Čiže svet sa bude naopak zlepšovať a zdokonalovať, áno? Nevyhnutne. Pochopte, koniec sveta, ako hovoril Alexander D. Prečo sa nazval Chynevič? D, to je vlastne Zeus. Je to hlava hry bohov. Nič také ako Zeus neexistuje. V gréckej mytológii existuje boh D. On sa nachádzal na Olympe. Nám to preložili z nejakého dôvodu ako Zeus. V skutočnosti pater D. Ako by z tejto pozícii do neho zrejme vstúpila bytosť Dia a on vysvetloval a dával ľuďom veľmi dôležité veci. Nie je dôležité jeho priezvisko, bez ohľadu na to, čo mu pripisujú. No, hovorí sa, že je občanom Izraela aj Ruska. To vôbec nie je dôležité. Chcem povedať nasledovne. Je taký pojem nežiť. Žiť znamená žizň väzde dajúši, život všade dajúce. Čiže znovu nás oklamali, aby sme ich posilňovali. A existuje pojem zid. Zid pogany. Zelovezde dajúši, zlo všade dávajúci. Prečo na svojho času táto umelá inteligencia a jej služobníci, tak povediac, vo všetkom žmýkali? V prvom rade mali v tejto umelej inteligencii systém nezmontovaný, no? Ktorý ich v tej ich podstate umelo riadi. Po druhé, slovo zid, zelo je činnosť. Iže je všade, D je dávajúci, zelo väzde dávajúci, zlo špinu všade dávajúci. A zid pogany je činnosť, ktorá nie je správna. Ide proti konom, proti tvorcovi. Zid pogany, to všetko je ničenie. Oni sú zidy poganie. A keď niektorí z nich, napríklad tí v Anglicku, ktorí sa nepovažujú za zidov pogánych, hoci my tomu rozumieme, tak oni hovoria, že je potrebné niečo urobiť so zidmi. To hovoria na ich konferenciách. Inak sa Rusi zobudia, prídu sem a zidov spolu s nami tu pozabíjajú. Chápete, čo sa teraz deje? Lenže Rusi tam nikdy nebehali s pištolami, gulometmi alebo granátmi. To je o nich už taká známa vec. Je to úplne inak. My nepotrebujeme nikde chodiť, nič robiť. Jednoducho sa to deje. My len pracujeme. Všetci pracujeme s vedomím. A tohto vedomia sa nemá právo dotknúť nikto. Kto sa ho dotkne, pôjde okamžite na deinkarnáciu alebo do sveta všeobecnej premeny. To len ako minimum. Je to už na nás, aby sme sa rozhodli, čo s nimi urobíme. Ja viem, že vy tiež pracujete s poľom, že aj vy tam s niečím bojujete, čistíte to tam a tak ďalej. Bez toho sa nedá nikde pohnúť. Je to potrebné robiť. Dali ste sa už na túto cestu? A nejedná sa len o túto cestu, alebo ktorýkoľvek človek musí prejsť svojou cestou. Takže tu vlastne prebieha tento proces. Koniec sveta pre parazitov a úsvit pre ľudstvo. Preto deti veľkej rasy, potomkov rodu nebeského. Pretože tento hnus je nielen v ľudskom svete, je aj v prírode.
A zapojený je aj potravinový reťazec, ktorý nesmie existovať. A v budúcnosti tento potravinový reťazec ani nebude existovať. Ako náhle bude dostatok energie, tak jedenie mesa, to je, poviem vám, to je proces hnitia organizmu. Je to mŕtvola. A preto každý človek smrdí, keď odchádza a naposledy vydýchne. Pretože v ňom prebieha hnilobný proces. V tých jeho inských svetoch, v jeho čakrách, prebieha tento proces. To je miesto, kde sa tento diabol usadil, v tomto stave. Preto prechod na vegetariánstvo, na surovú stravu a tak ďalej, je jednoducho nevyhnutný. Ja už asi 9 rokov nie meso, rybu, vajíčka a tak ďalej. Ani kuracinu. Aj keď nevyzerám nejaký chudočky, aj z úhla pohľadu energie, myslenia a vedomia, je to úplne iná úroveň. Je to úplne iné. Držal som aj 45-dňové hladovky, úplnú hladovku. Pil som len vodu a čaj s medom, aby sa u mňa nebala rodina. Nebol tam stôl, nebolo tam pre koho variť. Takže to je jediný dôvod, prečo sa vraciaš k rodine. V konečnom dôsledku sa dostávaš na úplne inú úroveň chápania. Človek môže žiť úplne jednoducho aj bez jedla. Keď sú otvorené janské prúdy, bunka prechádza na úroveň sebestačnosti. Sama si berie všetko, čo potrebuje z éteru. Za prvé sa čistí, zvyšuje si vibrácie, začína byť sebestačná a prechádza na inú úroveň. Nezmeškajte ďalšie časti, ak máte záujem aj o informácie o novom finančnom systéme, alebo vás zaujímajú aj ďalšie znalosti. Prihláste sa na odber na náš YouTube, alebo na naše sociálne siete Telegram, Facebook, ale aj na novú suverénnu videoplatformu Rap Video.